tak to vyzerá, že už bez 5 pomalých pačuje, si ho hodil ako video na trati na modeli, ako da vyrastne kisterne. Proša teraz. Tak a máme o štvrté, máme všetko je kvôli a my čakáme. Závodou, trošite v kádi, všetko rozbehnuté. Nesklamali, pekná 18-ka na ľavo a pekná 19-ka na pravo. Myslím, že tento čas ich radí za ich ženy a že sa umiestnili zatiaľ na druhom mieste, ktoré chcú skontrolovať.